Železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Bratislava hlavná stanica s pravidelným príchodom 17 hodín 14 minút, smer Košice s pravidelným odchodom 17 hodín 16 minút, prišiel na koľaj číslo 3. Ukončite nástup, vlak je pripravený na odchod. Osobný ozubnicový vlak číslo 8026 Železničnej spoločnosti Slovensko smer Tatranský Lieskovec a Štrbské Pleso s pravidelným odchodom 17 hodín 26 minút je na krytom nástupišti v staničnej budove koľaj 2.